šarmantné herečky Zuzana Fialová a Gabika Dzuríková. Súťaživé ste. Vekom sa to zhoršuje. A ich vtipní kolegovia Mozog. Milan Ondrík a Martin Nahálka. Oni majú taktiku. Rozohrajú bláznivú hru. Ideme my. S neistým výsledkom. Bolo alebo nebolo? Ona je celá rozhádzaná. Táňa, čo ťa tak rozhodilo? Zábavná súťažná show. Červená! Vymená, potem! Rozum v hrsti. V stredu o 20:35 na Jojke.